nového videa a dneska si zahráme Brawl Stars a budeme pušovať Piper na 23 rank 4. Budeme na to hrať asi väčšinu knockoutov, takže sa môžeme spustiť do hry. A ináč, nechcem vás nejako mne sa vymazal ten starý účet, na ktorom som natáčal predtým. Takže hrám teraz na mojom hlavnom účte. Takže dúfam, že vám nebude vadiť, že už tu mám nejaké veci. Ale malo by to byť, dúfam, že v pohode. Ale teraz náš tým trochu dostal. Ale asi to bude v pohode. A môžete očakávať ďalšie video s hosťom, ktorý bol aj v minulej časti, vlastne v tej poslednej z Brawl Starsu. A budeme si natáčať push za Spajka na tier 15. Takže dúfam, že nám to vyjde. Teraz sme vyhrali, takže dostaneme 8. Dúfam, že to bude rýchlo dať ten 23 tier. My ideme hneď hrať, nech to si ideme čo najskôr. Takže teraz máme dosť na prd tým asi. Lebo Karol, no neviem. A dúfam, že aj vydávate lajky na tento event, keď dostaneme 5 star drop, legendárnych, teda musím si podotknúť. A je misi. Yes. Toto bude asi rýchla hra, dúfam. By som za ňou možno aj skočil. Au. OK, tak toto nie je dobré. Dobre. Takže stále po mne strieľa, ty kokos. Ten Mortis, ten teraz chudák ani sa k nám nevie dostať. No Mortis na knockouty, no neviem. Ale nech si každý hra čo chce. Au. Ej. Dobre, tak Mortis sa teraz dostal k slovu. Ne. Dobre, tak toto neviem, či zvládnem. Ako má hypercharge, ale no tak to je nič, z toho vymazala to Piper. No, toto ešte máme šancu vyhrať, ale moc veľkú nádej tomu nedávam. Som ľahký cieľ, to dobre pohybovať. Ojej. Takto som ako podľa mňa dobrý play dal. 2 killy. Keď to už by sme mohli dať. Dobre, tak toto sme vyhrali. Ešte možno tak 9 krát, ale to hádam nevadí. A nám to zvládneme. Ďalší. To načítáme. No. Ako. No ten Leon mi tam moc. No neviem, ten Leon sa mi tam nepáči. Jo.
No dobre, tak teraz sme vymazali akože fajne. No toho kolta si budem musieť dávať pozor. Tak to nič, to Angelo neuhrá, no jasné. Ešte čo za Turkov tu mám v týme? No Turka. Už druhýkrát nie. Napadá ma, že by som za nimi skočila. OK, tak kolot sa obetoval za mňa. Au. Aj. No tak nič. Minus výstrik. Aj, minus trafy. No, tak toto nevidím. Teraz, ako zase prehrám, no tak už sa začínam obávať trochu. Jo, máme spajka, tak to by sme mohli zvládnuť. Kde je tá kolota? Spajk jak málo má. Ne. Nie, tak to nie, to vôbec. Pecka, no. Spike, neviem, no. 9 HP. To mi nehovor. To neuhrá sa mne. Čo? Dobre, tak palec hore. No. A ináč chcem sa vám veľmi poďakovať za presiahnutú hranicu 10 odoberateľov a náš ďalší cieľ je 20, takže dúfajme, že to čím skôr, no paráda, čím skôr dáme. Nevidím vôbec dobre. Tak Daryl, je to na tebe, bráško. Ako na životy by možno vyhral on, ale to nemal šancu, prosím. Ale ešte nič stratené. Jau. Dobre, vystalo. Dobre. Jau. Tak Daryl minus. OK. Jo. Tak to bol pohode. Kebyže si ma chcel niekto pridať, tak tu máte môj kód, môžete si to zastaviť a screenshotnúť alebo si to dať na papier. Takže ideme ďalej. No, ako ten Frank, na ňo neviem, lebo na ňo ako dávam veľký damage, ale na tankov moc nie som.
No tak dobre, tak to som dobre. Neviem, či na strede. No kde? Chudák. Samostal. Pôjde len, to je jasné. Dobre, neviem, či som to urobil úplne najmudrejšie, ale radšej, aby som zomrela. Ale dobre, zabil som aspoň Piper. Takže ale toto by mohli dať, že ten Brock s Dynamiteom by mohli ísť spolu na Leona. Joj, no tak to je tak posledná šanca. Piper by som chcel vylúčiť hneď, kebyže som aj išiel. Au. Ajajaj. No, nice, dobre. Dobre, Dynamite. OK. Tu môžeme dať play-again akože. Ježiš, na posledných 2 sekundách ja to nenávidím. No tak to je Bibi. Nie, Edgar. No. Nebudem vám klamať, ten Edgar, no. Juj, nie. Mexka teraz nie. Som jej ubral úplne maličko. Prezradil si. Dobre. Čo robí? No, možno. Joj, kebyže to stihlo vybuchnúť. Prvá prehra, no to neznačí, no. Bude dobré. Bum. Nie, ten Edgar naskočí. No, nech skočí. Jo, dobre, tak. Jo, kebyže som tú Mexku zabil. Áno. No, dobre. Takže ďalšia prehra. Tak dáme asi teraz na 21,5 a dáme asi tú 23 v ďalšej časti. No toto by mohlo byť dobrá hra, kebyže dali ešte aj oni play-again, tak by to mohlo byť v pohode. Dobre. No tak neviem, čo som urobil.
Nech Edgar naskočí, ale... Prečo som skočil sem? To Edgara to ani nezabilo. Takže ďalšia prehra. Ja vám to asi strihnem a uvidíme sa na ranku 21. Takže už som dal rank 21. Sice mi to trvalo extrémne dlho, ale už to máme. Takže pokračovanie môžete očakávať možno. Nechcem nič hovoriť, lebo možno, že mi do toho ešte niečo vbehne, ale budem sa snažiť ho vydať čo najskôr, ale môžete asi očakávať veľmi pravdepodobne ďalšie hranie s hosťom, ako som hovoril, a môžete sa na čo tešiť. Takže ja vás budem vítať u ďalšieho videa, takže zatiaľ čau.